Zišli sme sa v tejto chvíli, aby sme boli svedkami radostnej udalosti. Ja sa asi rozplačem. Len si poplačte, Slavka, len si poplačte. A preto sa pýtam vás, Miličimo, beriete si tú prítomnú činku za zákonitú manželku a budete ju milovať a chrániť v chudobe i bohatstve, v zdraví i v chorobe. Áno alebo nie? Môj syn, umrel, on umrel. Čo by umrel? Iba zadol. Neberte ho. Mami, ja sa nechcem ženiť. Bláznil si sa, Čimo. Teraz nemôžeš slúžiť. To by bola hanba. Stavaj dnes. Pán poslanec. Takže ešte raz a naposledy. Čimo, beriete si tú prítomnú činku? Áno alebo nie? Ale berie si, berie, čože? Preto. Áno? Výborne. A vy, milá činka, beriete si túto prítomného Čima? A tak ďalej. Áno alebo nie? Sláva! Týmto prehlasujem vaše manželstvo za pravokladne uzavreté. Čimo, môžete poboskať nevestu, ale dajte do toho vnútro. Šimo, ty zradca, tak som si zradil naše masy. Sivio! Pojechaus! To sa mi páči, dva! Svetlo! A teraz čo? No čo teraz? No pokračujeme! Ale to je môj text. Ja viem. Ja viem, pokračujem. A teraz čo? Ja viem! Teraz? Teraz. Čo teraz? Čo? Čo to? Čo nič? Nič? Nič. Aha. Čimo. I stále. Milý si, no nedbali. Chcem sa rozviesť. Čo? Ako to myslíš rozviesť? Ako som povedala, chcem sa s tebou rozviesť. To nemyslíš vážne? Veď chladničku máš plnú sladobných koláčov a ty mi rozprávaš o rozvode. Môžeš si na nich pochúzať. Čimo, si neschopný. Mýlila som sa. Nemala som sa za teba vydať. Mala som si dobrý čvík. Tak, toho mi ani nespomínaj. Ja ti dám takého čvirika, že... Počkaj. Ako to myslíš, že neschopný? Ako som povedala, premýšľaj. Ja odchádzam hneď. Počkaj, ale veď to... Neschopný. Modré z neba by som jej zniesol. Veď máme všetko. Perizbový dom, všetky inžinierské siete, plyn, voda, kúrenie. Múdro! Máme kovedce, plišáky, kryštáľové lustre. Pred domom máme záhradu a začal som stavať bazén. Tak čo ešte chce? A pritom žiadne úvery a žiadne pôžičky. Všetko som si to videl týmito rukami. Tak čo ešte chce? Ona niekoho má. Že by čvirik? Zabijem ho. Potom ju a nakoniec seba. Všetkých ich zabíjam, Bohu prisahám. Ty mi budeš hovoriť, že som neschopný. Ty mne? Ja nešťastná, ja chudera. Ja nešťastná. Nie, prejdem rovno z veci. Trochu som načúvala pod oblokom. Ja viem, že sa to nemá, ale ja vám pomôžem. Ukážte patrču. Prosím. Vašu rolku a zaňať. Vidím problémy v manželstve, nezhody, výčitky. Ste nešťastní. To sedí, ale čo s tým? Mne už nik nepomôže. Hej, hore hlavu, šuhajko, ja vám poradím. Naozaj? Naozaj musíte ju obšťastniť. Obšťastniť, ale ako? Veď máme všetko, perizbový dom, všetky inžinierské siete, dve autá, bazén. To stačí. Toto nestačí, ale stačí. A teda? Aj, na to musíš prísť sám, ty trdlo, nemôžem ti všetko vytrúbiť.
čo je šťastie, ty ozemku. Pani, veď ja sa v lese bojím. No nič, odvahu. Keď meditovať, tak meditovať. Om, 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 No tak asi, že vám to raz dôjde. Pán režisér, a to ako mám zahrať ten hlas? Tak si niečo vymyslite. Čimo? čo robím? Bežím. A kam bežíš? Kam? Neviem. Nevieš, Vlastne viem, bežím za svojim časím. že za šťastím. Áno, bežím za šťastím. A ty kam bežíš? Pošlom na Amsterdamku. A že si nechal. Veru doma, však ona vydrží. Že vydrží. Áno, počká na mňa, kým sa nevráti. Čimo, veľa šťastia. Ďakujem, čaká na mňa. Určite chystá obed. Činka, moja činka, idem domov. Kde si to išiel hľadať, Čimo? Kde? Veď šťastie máš len doma. Choď domov, Čimo. Čo? Domov? Choď domov, čaká ťa prekvapenie. Dobre, idem domov. Veď už som poriadne hladný. Činka, moja činka ma čaká. Určite chystá večeru. Spiskej párky s krémskou horčicou. Tie zbožňuje. Karol, už choďte preč, na vás sa nedá pozerať. 12. výstup. Čimo, ty si sa vrátil. Áno. Rejšo, vypadol mi text. Karol, ja vás zahluším, že vypätá scéna, to nerobí ani amatéri. Veď ja sa snažím, prišlo okno. Dobre, tak ja si tu nebudem kaziť nervy. Pokračujeme. Karol, máš text vieť. Miriam, Áno, povedzte mu ho. áno, tu som moja drama. Miriam, Áno, stoličky. áno. No pohnite si. Miriam, Áno, vidíte, že sa to dá. Čimo, ty si sa vrátil. Áno, tu som moja drahá. Som rada, že si doma. Chýbal si, bol si doma. Vieš, chcel som byť chvíľu sám. Nedal som odpovede na niektoré otázky a... Počkaj, mám pre teba prehľad. To musím vidieť. Líza! Máme skúšku, volá sa. Líza! Je to oper, bude sa ti páčiť. No tak Líza! áno, madam. Slúžka. To sú mi novoty. No ale na druhej strane prečo nie? Líza! Teraz som bol. Líza, pokračujte. Toľko detí, dosť! Už dosť! Jej, aké sú utešené. Kikili, kikili. No, dnes to vyzerá, že je plné. Všetky sú po tebe. Toto všetko sú tvoje deti. Moje? Naozaj. Naozaj. Ako sa volajú? Ešte som im nedala mená. Čakala som na teba. Tak toto bude Jakubko, toto bude Simonka, toto bude Jožko. Líza! Madam, Od
A rodina. Pravá rodina ideálka. Povedz, drahá, tiež to tak cítiš? No áno, ale kto bude pre toľko plynov? Aké purenky, veď predsa existujú pampersky, no nie? Prosím ťa, vieš, čo stojí peňazí? Neboj sa, o všetko sa postarám. Veru, mala tá stará cigánka pravdu. Spojčinka, si teda šťastná, ale naozaj šťastná? Áno, som pre mňa. Nič ti nechýba? Nič. Mám teba, deti a lásku. Som šťastná. Milujem ťa. A ja teba tak. Poď. Žiadne šťastie netrvá večne. Teraz som ťahnutia. Nastal čas. Rúdko, cestou naspäť berte tie stoličky. A pohnite si, veď ste hrozní. Vieš, zbožňujem tieto jesenné prechádzky. Co si tak využívam tú zvláštnu atmosféru. Povedz, drahá, čo tak cítiš? Áno, som rada, že som s tebou pre. Čo si robia naše deti? Možno pláču. Možno. Alebo spia. Možno. Vieš, teraz viem, že naše šťastie podrobené tvrdým skúškam nemôže nič zabaliť. Nie, ľudia, pomoc! Nie, nie! Mali by s tým voľným predeom vzduchovým niečo urobiť. Za chvíľu na všetkých vykinožia. Také sú zákony, s tým sa nedá nič robiť. Už keď to už ráha, Stále je na teba. polícia je neschopná. Za všetko môže vláda. Áno, vláda nás kašle. Prosím vás, aspoň na to vedú. Ale tak máte pomoc. Joj, tá prídu sústrastu, prídu sústrastu. Prídu sústrastu, prídu.